Ahojte, ja som Clarissa a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu a tento raz som na serveri Hypixel a ideme si zahrať minihru s názvom Pixel Panthers. Tak už sme v aréne a keď neviete o čom je táto hra, no tak to nie je ani veľmi hra, ale to je veľmi podobné niečo ako je Build Battle, no ani nie veľmi podobné, ale to ide o to, že proste maľujete, čo máte v téme. Takže bez zdržovania sa hneď na tú minihru môžeme vrhnúť a už nám to začína o pár sekúnd. OK. A máme namaľovať chyžar. No ak neviete, čo je to, no tak je to taký drak, taký oranžový. No proste, počkej, takúto oranžovú vezmeme, OK? No proste urobíme takto krásne hlavičku a vidíte, tak to proste maľujete. No a o tom je vlastne tá hra. Počkej, že či mi to vyjde, počkej. Tak a teraz také brucho. Takto som prehnal, počkej, guma a takto, A viete čo, ja to celé vygumujem, no keď už tak. Takto si vezmeme. A teraz. Ja som to dokakala, ale nevadí, ideme pokračovať. A to, vidíte, ja som prišiel na skvelý nápad, aha. A tu by bolo tak, že tu by boli také oči. Prosím, nech sa mi to teraz nedoničí. Super. OK, a teraz to len dáme. Zase tú oranžovú, to je len môj taký umelecký dielo, áno, ako nechcem byť. OK, takto som trošku nevadí. No a proste teraz si urobíme také krásne brucho. Tak, OK. A teraz to môže byť tak. Ne, do prčíc! To potrebujem takto. OK. Tak. OK, a teraz počkať. Aha, vidíte, on má krídla. Počkaj, ja som myslela, že má normálne ako chvost. Tak. No, neviem, či sa mi tie krídla vydarili, no tak ja si myslím, že by to mohlo byť v pohode. Môj názor je taký, no proste tak by som mohla urobiť. A teraz vezmeme toto. A vezmeme si túto farbu a dáme takto. OK, tak ja si myslím, že by to takto mohlo byť. No a toto tiež tak. Joj, prečo tieto malé bodky nedá? Tak, what the fuck? No OK, no teraz si... Áno, teraz môžeme zobrať toto. Počkej, nie, alebo viete čo, je to radšej... Počkej, alebo urobím také detailíky. Vezme si takto krásne červenú. Takúto malú som zobrala. Nie! Ja som raz to chcela natočiť, ale mne to strašne neišlo, tá minihra, však som to mala úplne krásne a na konci som to úplne doničila. Som si myslela, že zrageujem, lebo ja som túto minihru zistila u Denči HD. No proste ma to bolo šok, no budem maľovať, čak to je niečo ako Build Battle. No a proste, keď som si to zahrala, to bola proste katastrofa. Proste nedarilo sa mi a mne sa zdá, že je to také nejaké čudné. Ale nevadí, musíme sa napokon zmieriť. Nie do prčic! Prosím. Takto. OK. Prosím. Nie, ešte nohy. No tak aspoň jednu nohu sme urobili, ale nevadí. OK, a teraz na konci ako budeme hlasovať ako na Build Battle. Toto je epic. Ja dávam tomuto hlas, ako to je fakt epic. No a toto je nejaká čierna diera, nevadí. No tak, what the heck? Tu má len jeden hlas? To je úplne epic. Asi nikto nehlasoval. OK, ale aj tak vyhral. What? No tak dajme mne hlas, ako pravda. Dajme mne hlas. Do prčic! Prečo jej dávajú hlas? Ona má úplne mimo. Prosím, nech to budem ja. Prosím. Veľmi samotný. Jo, ja som postupila do kola. OK, toto... radšej dám tomu hovienku, lebo to je oveľa krajšie ako toto, ale zase to je v téme, ale nevadí. No proste mne to pripadá také čudné. Teraz budem ja. Prosím, mne! Mne dávajú hlasy. Trochu nejaký bug. Mne dávajú hlasy. Mne. Ja som postupila!
OK, a teraz tento, no tak ja dávam tomuto hlas ako Draw Women's Day. No ako je dneska deň žien, ako ja to natáčam dneska večer. No proste, ja musím vyhrať! Vy, to čo si dovoľujete? Ja musím vyhrať. Prosím, nech ja. Prosím. Nie. To nevadí, ale umiestnili sme sa na druhom mieste, čo je celkom úspech. A 5 plus karma, to neviem čo je. Dobre, ale a môžeme ukončiť video, madafaka. Takže, keď sa ti toto video páčilo, určite nezabudnite dať like, odber, určite ma sledujte naďalej a ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, takže čau.